na bubach? Vyskúšame dať čvary. A ty? A ty? Si ideme hore ešte vyššie. Poďte. Poď. Poď. No skús. Sedím na zlom. Poď. Ježiš, to je krasovská zadku. No poď! Nejdu to! Ja na tým počkám, aký budeš domů! Hej! Ježiš, veď zastaň! Kristi, Janko, zbytočne chodíš hore dolu, keď sa takto... Nie, ja chcem teraz po vami. Tak poď vynies mu ich. Tak pôjdeš. Kiki už je dolu. Snaž sa to udržiavať rovno, veď máš na to ten... Hej, dobre, neboj sa! Dobrý! Dáš to! No a už ide hore. Nezabíj sa, Dominik! Ja nič, ja som na noc! Aaaa, nič nevidím! Aaaa, môj!
Ježiš, nesedíš na tom. Žijem! Poďte. Tu sa ešte môžeš spustiť takto. Kik, kik. No ale chodí už, lebo si ja priláhol. Tak poď už. Pozor, nešmýkni sa. Dobre, doskočiť. Kikik, doskočiť. Koniec. Môžeš Domka teraz kúsok potlačiť. Potlač, Domka ťa potlačil, tak aj ty jeho. Ale ja si neho. Ale sa koriguj. Tak ty ho koriguj, Kristiánko, trocha. Hey.